SD4. Je to produkt slovenský, firmy Tomar, divízie Tomar Aero Prešov a v kabíne lietadlo pilotuje už spomínaný akrobat Dušan Šamko, ktorý sa musí v tomto prípade uspokojiť trošku niečím iným ako akrobatickým lietaním. Áno, verím, že Dušan je už zvyknutý na trošku iné typy lietadiel, ale myslím si, že každý správny pilot si vie akýkoľvek typ lietadla užiť. Áno, samozrejme je to určite príjemné lietanie, to je veľká presklená kabína, príjemná avionika, prístroje v kabíne, rozloženie, ale napriek tomu je vidno, ten pán Šamko nezaprie v sebe toho akrobata pri niektorých prvkoch. Nie každý rekreačný pilot by si mohol dovoliť s týmto lietadlom to, čo on. Chceli vidieť, je to predposledná ukážka. Včera sme už naznačili, že Viper je dielo slovenských ľudí a slovenského výrobcu, to znamená, že teraz sa tak trošku môžeme aj pochváliť výrobkom Made in Slovakia. No určite je to produkt, ktorý stojí za pochválenie. Made in Slovakia v takomto prevedení nie je niečo, čo by bolo na našom trhu alebo na svetovom trhu severnejšie ako za Dubrovnik. Áno, tak ja som bol v Slovensku, tak bol mohli sme si vychutnať, ako to lietadielko vyzerá konštrukčne. Špecificky na športové lietanie, zabavné a rekreačné lietanie, ako som uvádzal. Dá sa využiť samozrejme aj na iné veci, a to je na letecký výcvik a vliekanie bezmotorových lietadiel. Vychutnáme si teda let Viperu, predposledného lietadla vo vzduchu v rámci oficiálneho programu. Má svojich obdivovateľov, má svojich zákazníkov a prevádzkovateľov. Keď sa pozriem na takticko-technické dáta, som nazval toto lietadla s doletom 1100 km, si viem predstaviť príjemný, pohodlný odlet do Chorvátska, príjemnú dovolenku a len tak sobotné kúpanie a v nedeľu sa Má prvenstvo. No ako dlho by to asi na takomto lietadielku, dajme tomu takého Dubrovniku, trvalo? No, keď si zoberiem, že jeho maximálna rýchlosť je 220 km, čiže tá cestovná sa môže pohybovať niekde na rozmedzi okolo 150-200 km, takže takých 5 hodín na to vzdialenosť 1000 km. Pristátia, čo je možno trošku zaujímavé, natankoval nad Atlantikom. Že priletelo nejaké lietadlo a dotankoval, ako sa to robí, Jaro, v takomto prípade? Len som chcel upozorniť, že Dušan Šamko sa nás snaží upútať na jeho lietadlo, aby sme teda aj pochválili Vipera trošku. Bol to krásny prielet, ako som vravel, nezaprie v sebe akrobata, čiže dokáže tieto kúsky aj s takýmto športovým ľahkým lietadielkom. Ale musí tam byť ten pilot, ktorý sleduje, čo sa na letu deje. A takého pilota máme momentálne vo vzduchu, veľmi koncentrovaného, ktorý prešiel na iný typ lietadla v priebehu dnešného dňa. Čo to spraví s pilom?